povolania. Budem zubár, alebo budem kaderník. No a poďme si povedať, ako vyzerá zubár. Rozhodne akože zubár by som chcel byť programovaný, alebo niekto tu, ne? Ale tu si môžeme dať dokonca aj meno. To bude veľmi veľké prekvapenie. Tu sú dve kreslá. No tak to je zaujímavé. Dokonca tu dali aj rentgen. Tak to bude veľmi zaujímavé. A ukážeme si dokonca aj druhú prácu, ktorú by som chcel robiť. Zatiaľ do dokumentu napíš, či má byť programovaný zubár alebo kaderník. Zatiaľ to tam skús napísať. A ideme sa do kaderníctva, ktoré som si tiež pozeral. A v kaderníctve si môžeme napraviť vlasy, to by som veľmi rád chcel vyskúšať. Či budem ale akože kaderník by som chcel byť tu. Tuto sedí, tuto sa strihajú vlasy a tuto sa umývajú vlasy. A tuto platíš. A tam si lakuješ nechty. No a teraz do dokumentu napíš, či má byť zubár alebo kaderník.